prepáč. Ženské telo v plavkách. Na prvý pohľad utopenie, ale doktorovi sa ničo nezdá. Čo nesedí? Vraj nevyzerá ako utopená, ale to zistí až po pitve. Ešte je tu? Hej, poď. Dobrý. Čo máme? Možné cudzie zavinenie. Jaké stopy po násilí? Na krku má fialové flaky, ktoré môže byť dôsledkom škrtenia. Kde presne ju našli? Tam. Keby ju neobjavil dron, tak sa tam kúpe do zemi.